Vážení priatelia, s ľútosťou vám musím oznámiť, že na protestoch proti progresivizmu už ďalej nebudem participovať. Dal som to na vedomie ostatným ľuďom, organizačnému výboru, ak sa to tak dá povedať, s ktorými sme to pripravovali, a tých dôvodov je samozrejme viac. Ale mnohé z nich nepatria na verejnosť a nebudem sa k tým vyjadrovať. Ale jeden, aby som povedal, bol takým zásadným a hlavne bol poslednou kvapkou. To bola účasť Zoroslava Kollára na proteste, ktorý bude 28. februára v Nitre. Ja som sa nikdy netajil tým, že čo si myslím o Zoroslavovi Kollárovi. Je to právoplatne odsudený kriminálnik. A je pravda, že som sa veľmi tešil, že potvrdili účasť na nitriansky protest zástupcovia Smeru, Hlasu, Republiky. Jednoducho popri nezávislých osobnostiach a aktivistov tam mohli na jednom pódiu vystúpiť alebo vystúpia ľudia z širokého spektra na rôznych strán, či koaličných alebo mimo parlamentných. A hoci viem veľmi dobre, čo je Smer, čo je Hlas, čo je Republika, a ku každej z týchto strán mám veľmi silné výhrady. Najsilnejšie výhrady mám voči Zoroslavovi Kollárovi, pretože jedna vec je, že keď strana má nejaké pozadie, ale tu ide o tých jednotlivcov, ktorí vystúpia, nebudem kategorizovať, ale keď si odsúdený kriminálnik záloží politickú stranu a ide sa tváriť, že chce zlepšiť Slovensko k lepšiemu, pre mňa to je strašne falošné a naozaj nepriateľné vystupovať s takým človekom. Ja som pôvodne s tým, aj keď sme sa rozprávali v rámci organizačnej skupiny o tom, že by som ako s tým aj súhlasil, lebo kompromisy robiť treba a robil som ich za posledné mesiace strašne veľa. Ale postupne to vo mne dozrievalo a dal som im vedieť, že ja teda končím, lebo ja veľmi ako z princípu držím im ďalej palce aj tým protestom, ale trochu som už dospel aj k názoru, že vidím, ako na tom je spoločnosť. Myslím si, že tie protesty majú ako nejaký zmysel, ale zásadne neovplyvnia spoločenskú mienku. Myslím si, že progresívne Slovensko, keď vyhrá najbližšie voľby a postaví vládu, čo predpokladám, tak potom sa začnú ukazovať tie veci a potom si myslím, že sa aj Slovensko začne mobilizovať, ale takto, keď ešte to nepociťuje príliš veľa ľudí na vlastnej koži, tú progresivistickú ideológiu, tú politiku, tak sa nič zásadne nestane. Mám obrovský problém aj s tým, že považujem progresivizmus za naozaj veľmi nesmierne škodlivý a nebezpečný. Ako vyslovene civilizačne pod progresívnou ideológiou Slovensko zanikne, bude definitívne vytrhnuté z kresťanských a konzervatívnych koreňov a rozpustíme sa proste v nejakom unifikovanom guláši. A dlhé roky som bol obrovský kritik Roberta Fica. Lenže potom sa zmenili veci a zrazu Robert Fico evidentne nebol ani dnes nie je tou najväčšou hrozbou. Preto som v mnohom jednoducho radšej pomlčím o niektorých veciach, ale je to len z tohto dôvodu. Ale napríklad vstúpil som do politiky nie ani do Smeru, ani do Hlasu, ani do Republiky, ale do zdravého rozumu, lebo hoci to úplne malá strana, tak som veril, že a verím doteraz a viem to, že je to strana čistých, bezúhonných ľudí. Ale peniaze nemáme, takže tiež som trochu skeptický. Trošku som tak keby narazil na tú realitu.
Naozaj za posledný rok som si vybudoval stránku 100 000 sledovateľmi. Dal som do toho nesmierne veľa času, energie a do istej miery teda aj peňazí a kus života. 1 rok. Nedostal som okrem samozrejme podpory nejakej od ľudí, keď mi napísali, alebo osobne, keď ma zastavili. A uvedomil som si jednu vec, že nemám za to nič, že ani cent. A je tu veľa politikov, ktorí sú platení a majú dobré platy a tiež sa tvária, že to je ich agenda, ten boj proti progresivizmu. Toto by som rád nechal na nich. Nech teda sa títo politici. Nech to robia, keď už sú za to platení. Ja sa musím venovať iným veciam jednoducho. Musím myslieť na to, že čo bude po voľbách a naozaj musím sa venovať sebe, rodine. Dať to proste trošku do kľudu, lebo tento extrémne náročný koníček ma strašne veľa naučil, za to som úplne vďačný. Ale hovorím, neabsolvoval som toto všetko len preto, aby som nakoniec stal s Podliakom, s Roslavom Kolárom na jednom pódiu proste. To nie. Lebo tento človek to som zistil mesiac potom, pred týždňom, mi písal, mal som to v nevyžiadanej pošte na Messengeri, od ľudí, ktorí nie sú so mnou kamaráti, aké príznačné. A na prvý sviatok Vianočný mi tento človek vypisoval veci, pri ktorých sa úplne ako odhalilo, že je to naozaj teda veľmi duchovne zanedbaný človek. No, a čo ďalej? No, nič. Ďalej uvidíme. Čím skôr bude vláda progresívcov, tým skôr aj skončí. Tým skôr ľudia pochopia. Takže takto to je. Viem, že veľa ľudí možno bude sklamaných, viem, že veľa ľudí sa teraz poteší a ja s tým nenarobím nič. Ja som mal predstavu, ako by niektoré veci mali byť, ale ten priestor som na to nemal, respektíve nedokázal získať. Takže a ja dokážem prijať fakt, že sa napríklad do politiky nehodím, lebo treba si priznať, že za posledné obdobie, za posledné mesiace bolo strašne veľa útokov na mňa. A keď sú zo strany progresívcov, to je úplne v poriadku. To ma teší, lebo to je vizitka, že to robím dobre. Ale z nášho brehu, koľko som zažil naozaj úbohosti a primitivity, zištnosti, proste svinstva a podobne. Nič. Mám len pravdu a som rád, že ju mám a nevymenil by som ju ani za 100 miliónov. Lebo ja verím, že progresivizmus bude porazený. Už za akých okolností to je len ale na ľuďoch. Hej? Ľudia sa musia rozhodnúť, že či to nechajú takto, alebo to dovolia posúvať čoraz ďalej, viac vyhrocovať proste a potom, keď už nebude iná cesta, tak sa postavie proti tomu. No nič, idem si dočítať knižky a venovať sa Hávovi z útulku. Treba ho nejak vycvičiť. Toto nie je rezignácia, to je na zamyslenie. A ja si myslím, že aj pre vás je to na zamyslenie. Lebo som zistil, že ťažko sa presvieča. A je mi to vlastne dosť nepríjemné. A to je fakt ako odporné na politike, že ešte človek má tých druhých presvieča, že ale ja vám hovorím pravdu. Ja som ten, ktorý... To mi je trošku proti srsti niekoho presviečať, že ja som ten dobrý a že ja mám pravdu. Lebo podľa mňa sa to dá jednoducho zistiť. Len ten človek to musí chcieť. A ja zase chápem, že človek, keď pracuje a má
rodinu a ešte k tomu aj nejaké hobby a čo všetko, nestíha sa dostať úplne do obrazu. A tam potom nastupuje jednoduchosť v odkazoch a peniaze, pretože politická strana, keď má peniaze, tak dokáže byť neustále na obraze, dokáže neustále sa ukazovať ľuďom. No, systém teda to nie je dokonalý, ale ja to rešpektujem. Pekný deň.